Ramón Arroyo, 32-ročný ekonóm zo Španielska, lekár mu povedal, že neprejde ani 100 metrov a dnes je z neho Ironman. Wow. Diagnóza skleróza multiplex. Podľa lekárov by mal zabudnúť na pohyb, šport je príliš nebezpečný. Telesná námaha môže zhoršiť príznaky. Odporúčanie: zostaň doma, priprav sa na to, že tvoj svet sa zmenší. Definícia skleróza multiplex. Autoimunitné ochorenie, pri ktorom imunitný systém napadá vlastné nervy v mozgu a mieche. Výsledok: poruchy pohybu, problémy so zrakom, strata rovnováhy, únava, zhoršenie reči a koordinácia. Telo prestáva spolupracovať. Každý krok sa môže zmeniť na výzvu. Ramón 4 roky popieral realitu a utekal pred pravdou, až kým sa mu nenarodil syn. Vtedy si spomenul na slova lekára: neprejdeš ani 100 metrov. Prvý cieľ: stanica metra, vzdialená 100 metrov. Padal, vstával, bežal. Z metrov sa stali kilometre a z kilometrov maratón. A potom Ironman. 4 km plávanie, 180 km bicykel a 42 km beh. Spolu 226 km. Jedna z najťažších jednodňových výziev na svete. A on ju zvládol. Jeho choroba sa stala jeho silou. A nie preto, že by bol nadčlovek, ale preto, že odmietol byť obeťou. Veril, že jeho limity nie sú určené diagnózou, ale odvahou ísť ďalej. A preto, keď ti povedia, že to nedáš, začni bežať.